Tak je to taký celoživotný, nechcem povedať zápas, ale vlastne taká práca celoživotná, kde človek hľadá sám seba, aj hľadá vlastne výpoveď toho Bacha a neustále v údive, že je tam taký strašne hlboký výraz v tom. No a človek, čím je starší, tak snaď má ten pocit, že tomu ako keby viacej rozumie a vie viacej do tej hĺbky preniknúť. No. Či to je pravda, to musí posúdiť potom poslucháč pri tom počúvaní. No pre mňa najdôležitejšie pochopiť to vlastne, čo tým chcel Bach povedať, tu jeho výpoveď ako keby preniesť poslucháčovi a nesnažiť sa sám nejak seba do toho pretláčať a pochopiť tú hĺbku cez ten výraz toho violončela. To violončelo je také najbližšie tomu ľudskému hlasu, takže asi mnohí ľudia majú radi túto farbu nástroja a dá sa povedať, že okrem absolútnej polyfónie, ktorú on robí, tak čo sa týka obsahu tej hudby, myslím, že veľmi vyhovuje tá farba violončela. Pohľadá tie svoje najvnútornejšie pocity. Podľa mňa to by mi úplne stačilo a stačilo by mi, keby mali pri tom chvíľu na zamyslenie sa, na takú kontempláciu, na takú sebareflexiu a na také pozastavenie sa v tom takom búrlivom čase, ale my sme to nahrávali v tom čase, keď sa vlastne ten svet pozastavil, takže mne to veľmi vyhovovalo proste. Tá hudba mi dokonca ako keby nahrávala ten pocit všeobecný, ktorý vládol vo svete, že sa každý musel tak skľudniť, vznútorniť a nájsť sám seba a pohľadať si tie svoje vlastnosti, o ktorých možno nevie a ktoré by mal možno viac používať v živote. No ja veľmi mám spojitosť s piatou sarabandou, s piatej suity. Nakoľko už ako mladý som v kine Mladosť videl Bergmanov film Šepoty výkriky, tam sa mi to objavilo prvýkrát a veľmi to na mňa zapôsobilo. Už som to hral aj priateľom pri rozlúčke z tohto sveta. Takže je to hudba, ktorá veľmi na mňa silno pôsobí. A teraz pri tom štúdiu všetkých suit veľmi na mňa aj zapôsobila Alemanda zo 6. suity. On vie proste tými harmoniami nás dovádza ako keby do iných sfér. No. Keď človek privie oči, tak môže si myslieť, ako keby opúšťal zem a dostával sa do takých nebeských sfér.